Ahojte, znova takto po roku vás vítam pri sledovaní nového snippetu k môjmu novému albumu Masterpiece. Tento snippet nebude tak zdlhavý a tak komplikovaný ako minulé snippety, ale o to viac vám to vykompenzujem na videoklipoch, ktoré si myslím ja osobne, že budú znova posunutá laťka vyššie, aspoň teda čo sa mojich klipov týka. No ale aj tak, aj keď nebude to také dlhé, ako ste boli zvyknutí, tak aj tak sa pohodlne usaďte, pretože nás čaká 12 skladieb. Keď som mojej mame povedala, že môj nový album sa bude volať Masterpiece, tak sa na mňa tak zvláštne pozrela a spýtala sa ma, že čo to vlastne znamená, čo to vlastne je ten Masterpiece. Masterpiece v preklade znamená majstrovské dielo. Pre každého to môže znamenať niečo iné. Pre architekta je to napríklad jeho najdokonalejšia stavba. Pre rodiča je to jeho dieťa. Takže ja si myslím, že každý z nás je Masterpiece a pre mňa je Masterpiece môj nový album. Myslím si, že práve toto slovíčko najlepšie vystihuje skladby, ktoré sa na tomto albume nachádzajú, pretože je toto najlepšie, čo som vo svojom živote spravila. Pracovala som na tomto albume rok a dokonca niektoré skladby sú tam ešte staršie, niektoré skladby majú dokonca 3 roky a na schvál som ich nechcela dávať na žiadny iný projekt predchádzajúci, pretože som chcela, aby to bolo tip-top. Toto je prvý album, na ktorom som sa, čo sa týka textov a ich tém, neinšpirovala absolútne nikým z môjho okolia. Absolútne nikým, koho som stretla alebo videla, ale všetky témy, ktoré sú na tomto projekte, vychádzajú z môjho života, z mojich pocitov a z mojich skúseností. Prvá skladba na tomto albume sa volá Silnejšia. Každá z nás nesie ten svoj kríž a má svoj príbeh. Každá z nás podrží tú ďalšiu zo žien a príde napraviť korunku, vyčariť úsmev, sa zíde s úsmevom na tvári, dokola hovorí. Spolu sme my proti všetkým, silnejšie než hoci kedy predtým. Patrí nám svet, celý vesmír a žiadna z nás nie je bez chýb. Vďaka ranám som ako zo celé dnes a nič ma len tak nezlomí. Ja by som vám veľmi rada povedala, ako som napísala túto skladbu, ale ja som túto skladbu zo seba, že vyplula. Ja som ju tak rýchlo napísala, že som si v tom momente, keď som ju písala, ani neuvedomovala, že ako veľmi dôležitá pre mňa je. Táto skladba je o tom, že každý z nás zažíva úspechy a pády. Každý z nás zažíva radosti a moja babka by povedala strasti. Každý z nás má svoj príbeh. Každý z nás zažíva rôzne situácie, či už sú šťastné, alebo sú smutnejšie. No a najväčšia pointa je doslovne povedaná na konci refrénu, kedy hovorím vďaka ranám, som ako zocele dnes a nič ma len tak nezlomí. V poradí druhá skladba na mojom novom albume sa volá No a čo ha? Môj anjel šťastia si zlomil krídla, snad to vie, že mi už veľmi chýba. Tak dúfam iba, že sa mi to sníva, možno už je okej, len sa skrýva. No a čo ha, dávam prostredník hore. No a čo ha, môžem to dneska oné. Dnes nemám svoj deň, počkám si na koniec. No a čo ha, nevzdávam sa a svoje problémy na bok, môj mood fuck off. Na tvári úsmev a žiadna hlava dole. Problémy na bok, môj mood fuck off. Dnes nemám svoj deň, no a čo, tak to je. Čo sa týka skladby No a čo, tak práve táto skladba je o v podstate zákone schválnosti, kedy sa väčšinou ponáhľaš a všetko, ale že všetko je proti tebe. Je tam opísaný ten mood, že proste aj keď dnes nemám svoj deň, tak proste počkám si na zajtra, takže tak. Počkaj chvíľu. Neviem, niečo mi objednaj. No, sviečkovú. Ďakujem. Tak tatarak mi daj. Oskar, mne je to jedno.
Či sviečkovú, alebo tatarák. Viem ten tyčkuj to. Idem ja na tretiu skladbu. Ideme na tretiu skladbu, ktorá nesie názov Si sexy. Nevyzerá, že by bol tým, čo sa fláka. Nevyzerá, ale nevie, presne to ma láka. Prásom je ten taký, čo len kváka. Je sladký ako cheesecake. Asi aj netuší, že je na najnaj. Široké ramená, to telo je fakt fajn. A keď sa na mňa pozerá tie oči, aj, aj, aj. Hey boy. Si sexy. Si sexy. Si sexy. Si sexy. Skladba Si sexy je okrem toho, že znie teda celkom uchylne, tak aj nesie trošku ako hlbší význam, alebo teda nesie hlbší odkaz. Určite sa veľa z vás pýta, že ako ma, kde ma toto napadlo. Ja som videla jedno video na, neviem, či to bol TikTok alebo na Instagrame. A presne na tom videu, vlastne dievča, ktoré tam je, hralo situáciu, že ako by to vlastne vyzeralo, keby ženy pokrikujú na mužov a mali by také uchylné a častokrát akože ne úplne príjemné poznámky. Vlastne to video bolo o tom, že ako by to vyzeralo, keby že si vymeníme role s mužmi a my sme tie také tie dotieravé. No a práve keď som toto videla, tak si hovorím, ty kokos, proste komu, a ktorej žene sa toto nestalo, že na ňu niekto na ulici kričí alebo píska. Ježiš, to je najhoršie, čo sme psi. Proste nikto nepíska na ženu. Vtedy som si povedala, že to je brutálny nápad, brutálna téma na skladbu a že proste musím to urobiť. Takže okamžite som vedela, že chcem, aby sa refrene pískalo, aby to tam bolo také, že Takže v skratke, táto skladba je o tom, ako by to vyzeralo, keby sa s mužmi na chvíľku vymeníme. Štvrtá skladba na mojom novom albume Masterpiece sa volá V oblakoch, ktorú teda všetci už veľmi dobre poznáte. Je to feat s Benom Kristovom, ktorý vyšiel v podstate asi pol roka dozadu. Takže nebudem to dávať ukážku, ale keď to ešte nepočul náhodou, tak choďte si ju pustiť aj s videoklipom na YouTube. Takže ideme k ďalšej skladbe a ďalšia skladba v poradí, piatá skladba na tomto albume sa volá Čo je? Čo je, čo je, čo je, čo je, čo je, čo je, čo je? Možno pre niekoho trošičku úlet, ale mne sa strašne páči práve vibe tejto skladby. Táto skladba nemá vlastne nejakú ako vyšpecifikovanú tému alebo nejaký príbeh, ktorý opisujem, ale skôr je to taký výbuch rôznych myšlenkových pochodov. Ja i ty, kde si bol doteraz, ty môj krásny, krásny. Milujem na tebe kúsok každý, každý. Viem, že bezo mňa si nebol šťastný, šťastný. Milujem ťa teraz už navždy. Kamky to vôbec nechápu, vravia mi, že to so mnou nezvládne, že nevidím pravdu reálnu, chcú ma prehovoriť na terapiu a ja ne. Nechápu, že ja milujem, pravím ne. Nepočujem. Skladba Rúžová sa volá Rúžová práve preto, pretože opisuje stav, kedy sa zamiluješ do človeka, absolútne si slepý, hluchý, nevidíš, nepočuješ, a aj keď ti tvoji kamoši a vlastne blízky hovoria, že niečo není úplne v poriadku, tak proste ty to nevidíš, pretože v podstate si tak zamilovaný alebo teda zamilovaná, že to vidieť nechceš. Najlepšie pointu tejto skladby pochopíte, keď uvidíte videoklip, ktorý je tak prehnaný s toľkou dávkou ironie, že je to v podstate jedna veľká recesia na to, aby som vám odovzdala ten odkaz, ktorý vám odovzdať chcem, a aby som vám čo najlepšie ukázala pointu tejto skladby. Za všetky noci s tebou som rada, našom grámy. Stále cítim na koži tvoju vôňu, strážim svoju myseľ od myšlienky, že sa vrátim si sám.
lásky. Cítim ako my žilami preteká, rozfúkal vietor naše plány. Z mojej hlave ťa už ďalej nenekám. Hoj mliehom rany z lásky. Cítim ako my žilami preteká, rozfúkal vietor naše plány. Z mojej hlave ťa už ďalej nenechám. Skladba Sám opisuje stav, kedy si po rozchode a si zároveň smutný a zároveň nahnevaný a v podstate ani nevieš, čo máš cítiť, tak sa v tebe všetko absolútne, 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 že bije. A čo je ale špecialita tejto skladby je, že prvá verzia, prvý text, ktorý som k tomuto napísala, bol po česky, pretože túto skladbu som nemala spievať ja, ale písala som text pre vlastne iného interpreta alebo interpretku. To neprezradím, že pre koho, ale nakoniec som sa rozhodla, že si tú skladbu nechám. Takže som ju musela z češtiny preložiť do slovenčiny a určite si veľa Čechov práve teraz hovorí, že prečo mala si ju proste nechať v češtine, bolo by to super. Áno, znela veľmi dobre v češtine a veľmi rýchlo som ju po česky napísala, čomu sa sama čudujem, že naozaj by to trvalo asi 20 minút. Ale tým, že som Slovenka, tak mi príde fér dávať tú skladbu práve v slovenčine, lebo to je môj rodný jazyk, takže preto som ju nakoniec preložila z češtiny do slovenčiny. OK, a máme tu skladbu číslo 8. Skladba číslo 8 sa volá Víkend a myslím si, že ten názov hovorí sám za seba. V stredu sme v polovici, tak ok, štvrtok je malý piatok. A v piatok v obede sme len takí, že raz, dva, tri, konečne je víkend. Piatok ventilujem celý týždeň, drž ma za ruku, hovorí, že už mi to píše. Raz, dva, tri, čo ti je? Žijeme len raz, druhý pokus nie je, nech to stojí za to, oh yeah, yeah. Na plno každý deň, ej, ej, ej. Myslím si, že skladba, ktorá sa volá Víkend, hovorí absolútne sama za seba. Avšak čo na tejto skladbe špeciálne, aspoň teda pre mňa je, že text k tejto skladbe som napísala takým spôsobom, že ako keby opisujem každý jeden deň až do toho víkendu v prvej slohe. V druhej slohe opisujem obdobie počas víkendu a v tretej slohe opisujem ten pocit, keď je nedeľa a už ten víkend končí, takže má to takú časovú postupnosť a je to vlastne, ja som tam asi zachytená všetky moje pocity, ktoré mávam počas týždňa, ktoré mávam počas víkendu a ktoré mávam v nedeľu a myslím si, že veľa ľudí zdieľa tieto pocity so mnou. Ideme na ďalšiu. Čo je ďalšie? Skladba číslo 9 sa volá Posledný krát. Raz si až, raz ne, ja trhám lístky kvetom v slzách. Máma rád, nemáma rád, ďalším kvetom na teba mrhám. Posledný krát srdce je zlomené. Posledný krát som hľadala dávno stratené. Posledný krát som dúfala, že sa nájdeme. Posledný krát moje srdce je už studené. Poznáte ten pocit, keď viete, že váš vzťah hnie a že je vlastne nie, že niečo zlé, ale všetko zlé. A vy sa ale snažíte stále zapaliť tú sviečku, stále vidieť to pozitívne, stále niečo zachrániť a vlastne iba zachraňujete a stále sa snažíte zachrániť niečo, čo už v podstate nemá zmysel, či je to kvôli proste tomu, že ste spolu dlho, takže vlastne snažíte sa udržať vzťah zo zotrvačnosti, alebo veľa ľudí napríklad to má tak, že sa snaží zachrániť ten vzťah napríklad kvôli deťom a aj keď v podstate už nemá ten vzťah žiadnu šancu. Práve o tomto je skladba Posledný krát. Myslím si, že najlepšie túto skladbu vystihujú práve posledné dva riadky, taký ten záver tejto skladby. Tam hovorím v texte, že láska slepá, oči sklenené, otvorené, radšej hluchá, než mať srdce zlomené. Takže toľko k tejto veci. Skladba číslo 10, ktorá sa volá Slzy. Zostane, nepýtaj sa, čo mi je, bez odpovede, otázky nevinné. Vysvetľovať není povinné, aj tak vraví, že si smutný kvôli mne. Nechám si to pre seba, spovedne treba, zvládnem to bez teba. Nechám si to pre seba, spovedne treba, zvládnem to bez teba. Nechám ma zle ani, netráp ma slovami, padajú na zem, len ich nechávam prúdiť. Skladba
slzy je jednak skladba, ktorú by som teda vôbec nemyslela, že niekedy už vo svojom živote napíšem, lebo stav, kedy ti teda tečú slzy z očí, je pre mňa niečo, čo som v podstate veľmi, veľmi, veľmi dlho, ako keby úplne sa snažila nejakým spôsobom vytiesňovať zo svojho života a nikdy som nebola ten typ človeka, ktorý by chcel alebo dovolil, aby ho ľudia videli plakať. Vždy som bola také, že už žiadne slzy. Preto práve je to skladba, o ktorej som si teda nikdy nemyslela, že by som niečo také napísala. Keď je najhoršie a najťažšie, tak väčšinou vždy, keď to niekto všimne, tak sa ťa spýta, prečo pláčeš, prečo si smutná, alebo že čo ti vlastne je. Takže skladba slzy je práve o tom, že keď pláčem, tak nepýtaj sa ma, že čo mi je, pretože čím viac sa ma pýtaš, tým viac to bolí a tým horšie mi je a tým viac sa proste valia tie slzy. Predposledná skladba, skladba číslo 11, sa volá Perly, v zátvorke Bad Bitch. Makeup cute, highlight Fenty, body chain tomu Perly. Outfit cool, v ruke sandwich, dnešný mood trochu bad bitch. No si sadni, ukážem ti, čo viem, jak som super. Zasni sadla, vypni motor, tieno biele kúpe. Zatváram oči, aha, tvoj jazyk v mojej puse. Môžeš si niečo brať, ale boskávaj ma v kuse. Vidíš na mňa lepšie, keď je slnko na oblohe. Feeling myself, feeling sexy, vždycky keď som hore. Tvoje myšlenky čítam, zracujem ako torrent. Zabudneš na všetko, čo ti trápi, každú bolesť. Myslím si, že tu netreba absolútne nič vysvetľovať a že tá skladba hovorí sama za seba. No a posledná 12. skladba, ktorú taktiež ako v oblakoch myslím, že určite všetci poznáte, aspoň teda všetci, ktorí ma sledujete pravidelne. Je to skladba Riť, ktorú mám vlastne s Tinou. Taktiež je na YouTube s videoklipom, takže kto ju náhodou nepozná alebo nevidel, tak určite si choďte pozrieť klip. Nebudem tu púšťať ukážku, lebo si myslím, že je to zbytočné. Tak si to pekne napočúvajte a dajte mi v komentároch vedieť, ktorú pesničku, ktorú vec si idete vy najviac, na ktorú sa najviac tešíte. No a Ježiš, vidíš, ja musím povedať, že si objednajú album. Tento rok. Jak to mám povedať? Tento rok si môj album objednáte na mojej vlastnej webovej stránke. Konečne. Tu ju napíšem, je to www.simonahegerova.sk. Takže tam si môžete objednať aj album, aj kto chce, tak si môže pozrieť, alebo teda objednať nejaký môj merch. Ďakujem krásne všetkým, ktorí ste to dopozerali až sem. Ďakujem krásne všetkým, ktorí sa rozhodnú podporiť môj album a kúpia si CD, aj keď viem, že proste to CD už v podstate nemáš si kde prehrať, ale to CD už v podstate v dnešnej dobe slúži iba ako suveníry. No a čo viac k tomu dodať? Asi nieš už. Lepšie som niečo zabudla. Čo som zabudla? Keď som niečo zabudla, tak sa vás pýtať v komentároch. Budem to čítať. Tak sa majte krásne a utekajte sa pozrieť na môj nový web, ktorý je, ešte raz opakujem, www.simonahegerova.sk. Majte sa, čaute.